Ďalšie svieti. Ja som dal na strojku teraz reflexy pasky. Asi ja. To je stána prečerpú. Ó, svetlo. Thank you.
schránku z auta? Čo sa dá čakať od tejto spoločnosti? Ja som tým išiel do Viedne a tomu stačilo ako takovou skáčkovi. Išli sme cez Berg, išli sme v Kice. Napojili sme sa za Hamburgom na cestu. Ty kokko. Nie, vy sa to aj preto mu muž nadával. Kam sa lepí?